Dobrý deň, vítam vás na 26. zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Rišňovce. Nakoľko pán starosta nie je tu prítomný, že vraj na PN-ke od dnešného dňa, tak podľa programu ja som schválený ten, ktorý má vie zastupiteľstvo. V prípade jeho neprítomnosti som bol poverený zastupiteľstvom obce Rišňovce, takže dovolte mi, aby som vás privítal na tomto zasadnutí. Program zasadnutia bol zverejnený, o ktorom budeme neskôr hovoriť. No v prvom rade máme nejaké uznesenia, ktoré sú z predchádzajúceho zasadnutia, ktoré bolo dňa 23. decembra 2024, kde prvý bod bolo uznesenie ohľadom schválenia, alebo berieme na vedomie zapisovateľskú, schvaľujeme overovateľov zápisnice, návrhovú komisiu. Ďalší bod bolo schválenie programu. Ďalšie uznesenie bolo prerokovanie žiadosti o poskytnutie dotácií z rozpočtu obce na rok 2025, kde obecné zastupiteľstvo schválilo dotáciu pre družstevník Rišňovce, občianske združenie Flavos a rímskokatolícku cirkev. Ďalšie uznesenie bolo prerokovanie návrhu viacročného rozpočtu obce Rišňovce na roky 2025-2027. Následne schválilo zapojenie rezervného fondu, súčasťou čoho bolo schválenie rekonštrukcie modernizácie čističky odpadových vôd, napojenie vrtu na vodovodnú sieť, rekonštrukcia a modernizácia budov vo vlastníctve obce. Obecné zastupiteľstvo schválilo rozpočet obce Rišňovce na rok 2025 a berie na vedomie rozpočet obce na roky 2026 až 2027. A rovnako tak k tomuto bodu bolo aj, že berieme na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra navrhovaného rozpočtu. Ďalšie uznesenie, ktoré bolo veľmi dlhé, to bolo vlastne, že berieme na vedomie prerokovanie písomnej žiadosti žiadateľov Jožka Zemana a Janky Zemanovej a rovnako sme schválili návrh zámeru prevodu nehnuteľného majetku obce Rišňovce. Je to všetko zverejnené na web stránke, tak máte možnosť sa s tým oboznámiť. Prosím? To je to isté. Dobre, a to je všetko. No, čo sa týka dnešného zasadnutia, tak v prvom rade je potrebné určiť zapisovateľov. Áno, tak zapisovateľkou ako tradične pani Šimurová ste vy. Navrhujeme vás. Voľba overovateľov zápisnice. Naposledy kto bol? Naposledy bola Janka. Janka a ja, dobre, takže ja nemôžem. Takže overovateľmi zápisnice by mohol byť Vladko. Ty by si mohol byť a rovnako tak by mohol byť Valko. No? Dobre, to sú overovateľia zápisnice. A čo sa týka návrhovej komisie, tak ja by som prosil o vás dvoch. Dobre? Áno, pán Antol a pani Žitnáková. Ospravedlnení poslanci, tak máme ospravedleného, ja som sa teraz dozvedel, pán Juran. A pán Záhončík príde neskôr, hovoril asi. Tak, aspoň tak napísal. Už nestíha, takže tieto dvaja sú ospravedlnení. No a samozrejme starosta. Dobre, tak teraz by som dal hlasovať, kto je za to, aby overovateľmi zápisnice bol pán Višňovský a pán Skokan. Áno. Dobre, čiže sme 5 za. Kto je za to, aby návrhová komisia hneď spracovala v zložení pani Želka Žitňáková a pán Antala? Dobre, takže tiež 5 za. Dobre, ďalší bod máme schválenie programu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Keď som hovoril, že ten program bol zverejnený,
dostatočnom predstihu. Na stránke, kde prvý bod je otvorenie zasadnutia, druhý bod je schválenie programu zasadnutia, tretí bod sú rozpočtové opatrenia číslo 15. Štvrtý bod je prejednanie zámeru investora pána Gaža. Bod 5 rôzne, 6 diskusia, 7 záver. Má niekto z poslancov niečo do programu? Návrh na nejakú zmenu? Ja mám schváliť zámer od predaja tých Zemanových do rôzneho. Áno, do rôzneho to dáme. Zámer na predaj Zemanov. Jozef Zemanov. Má niekto niečo? Ja mám ešte zaujate stanoviska v súčasnej situácii v obci. To do bodu rôzne, áno? Áno. Zaujate. Ešte niekto? K bodu 4 ja nemám žiadny materiál, neviem, či vy máte. Nie, nemáme. Nevadí, prejdeme ho, čo vieme, čo nevieme, tak nebudeme prechádzať. Je to raz v programe. Dobre, takže ešte raz opakujem program. Otvorenie zasadnutia sme mali, schválenie programu zasadnutia. Tretí bod rozpočtové opatrenia. Štvrtý bod prejednanie zámeru investora pána Gažu. 5 bod rôzne. 5.1 má napísané zámer na odpredaj pozemku manželia Zemanovi. 5.2 zaujete stanoviska súčasnej situácie obce. Bod 6 diskusia, bod 7 záver. Kto je za takýto program? Konštatujem, že sme ho jednomyselne schválili, čiže 5 za. Takže ideme na ďalší bod, je to rozpočtové opatrenie číslo 15. Predpokladám, že pani Hudáková nám vysvetlí. Poslala ste nám materiál, áno? Nech sa páči, máte slovo. Materiál ste dostali, je to rozpočtové opatrenie, ktoré nepodlieha schváleniu obecného zastupiteľstva, iba obecné zastupiteľstvo na vedomie. Je to spojený materiál, kde zmeny sú v kompetencii jednak pracovníka obce, kde boli upravované pridelené dotácie, a jednak starostu obce presun medzi položkami. Celková výška rozpočtu sa zvýšila týmito úpravami o 4627 eur na príjmoch. Tam bola dotácia na prenesenie výkon školstvo 3188 eur na konci roka. Táto bola zo školy aj naspäť vrátená na účet obce. Vracala sa tento január naspäť, bolo to vlastne aj predávok na rok 25. Potom bola to dotácia na refundáciu odmeny skladníka CO, bolo rozpočtovaných menej zdrojov, bolo ukázané viac a ďalej bol to úprava asistentov učiteľov, čo dostala škola na asistenta učiteľa z NIVAMu o 1414 eur, čiže celková úprava na príjmoch 4627 eur. Čo sa týka výdavkov, tam ste videli, že je tam presun medzi jednotlivými položkami, čo je v kompetencii teda starostu obce na skutočnosť, tak ako boli čerpané. A vlastne je tam navýšenie zase na výdavkovej časti o tých 4627. To bolo vlastne teda tam tých 3188 škola, 1414 škola, to sa prejavilo na výdavkoch v škole, alebo na rozpočte, po výdavkových 3188 skutočnosti neminulých a plus teda tá refundácia skladníka celkový rozpočet na konci roka dosiahol 2 790 640 eur. Všetko, ďakujeme. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Sa znižovali osobné príplatky zamestnancov? Lebo neboli dočerpané. A tým pádom sa presúvali na odmenu. Tam ten presun. Neboli dočerpané. Navýšili sa, hej, keď sa tvoril rozpočet? Nenavýšili sa, ale osobný príplatok sa znižuje tým, že neodrobí. Tam nie je osobný príplatok, zase má za dovolenku a premietne sa to v tarifnom plate. Vieš, lebo osobný príplatok je
vlastne rozpočtovaný v plnej výške, ako by odrobil celý rok. A keď neodrobí, za neodrobené nemá, za dovolenú nemá, má dovolenú. Nemá osobný príplatok, má nižší. To bola jedna položka, kde sa to dalo použiť na odmene, alebo... To sa vyrovnáva minulý rok. Ale hovorím, že čerpané. Bolo to v rámci rozpočtových pravidiel, kompetencií starostu obce, tak to pravidlo. Čiže to bola taká posledná úprava, alebo ešte Posledná. už nebudú žiadne úpravy. Už sa výkazí. Čiže už bude záverečný. Dobre, má niekto k tomu? Samozrejme, že kľudne aj občania, keď sú tu, tak môžu vyjadriť svoj názor k nejakému bodu. Takže návrh na uznesenie je, že obecné zastupiteľstvo v Vyšňovciach bere na vedomie na rozpočtové opatrenie číslo 15 z roku 2024. Takže ak nie sú žiadne ďalšie dotazy, tak dávam návrh na toto uznesenie. Aké to bude číslo, prosím? 326. 326. Obecné zastupiteľstvo v Vyšňovciach berie na vedomie rozpočtové opatrenie číslo 15 roku 2024. Kto je za? Takže všetci sú za. Ďakujeme. Ďalší bod programu máme prejednanie zámeru investora pána Gaža. Neviem ako vy, ako bolo povedané, tak ja neviem, či je tu niekto prítomný k tomuto bodu, pretože my sme ako poslanci k tomuto bodu od pána starostu nedostali žiadny materiál. Neviem, ak sa mýlim, alebo je tu v dispozícii. Z občanov vidím, že asi teda neprišiel ni k tomuto bodu, takže ideme niečo k tomu? Čo? Keď nám nič nepovedal, tak... Takže k tomuto bodu môžeme tak, že sa asi prejedná na budúce, čiže presúvame ho na najbližšie zasadnutie, keď tu bude prítomný pán starosta. Dobre, potom ideme teda na bod rôzne a bod 5.1 máme zámer na odpredaj pozemku manželia Zemanovi. Áno, ten. Minule sme vlastne schváľovali zámer, áno, ktorý bol schválený a vlastne teraz máme tu materiál, ktorý vlastne už jedná sa o schválenie prevodu majetku obce z dôvodu hodného osobitného zreteľa. No, asi bude potrebné prečítať celé to návrh toho uznesenia, kde obecné zastupiteľstvo obce Ryšnovce prerokovalo a súčasne pri prijatí uznesenia číslo 323 schválil návrh zámeru prevodu nehnuteľného majetku z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Predmetom prevodu je nehnuteľnosť o výlučnom vlastníctve obce Ryšnovce, vedená okresným úradom Nitra, katastrálny odbor pre obec Ryšnovce v katastrálnom území Ryšnovce, zapísaná na liste vlastníctva 1174 ako parcela CKN číslo 1107/1, druh pozemku zastávaná plocha nádvorie o výmere 78 metrov štvorcových celistvosti 1:1. V súlade podľa paragrafu 9a odseku 15 písmena F odseku 1 zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších právnych predpisov. Zámer prevodu nehnuteľného majetku z dôvodu hodného osobitného zreteľa bol zverejnený dňa 24. decembra 2024 na úradnej tabuli obce Ryšňovce a súčasne na webovom sídle obce Ryšňovce internetová stránka www.ryšňovce.sk po dobu najmenej 15 dní pred schvaľovaním prevodu a tieto údaje sú zverejnené v čase schválenia prevodu, to je v čase prijatia tohto uznesenia. Bod 2. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov za splnenia podmienok uvedených v ustanoveniach paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obci splnení neskorších právnych predpisov prevod nehnuteľného majetku obce Ryšňovce z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Jedná sa o nehnuteľnosť, ktorá bola predtým už spomínaná, nebudem ho opakovať. Jedná sa o zastávanú plochu nádvorie o výmere 78 metrov štvorcových v prospech Jozef Zeman, osobné údaje nebudem, hovorí s manželkou Janou Zemanovou. Nadobudnú do bezpodielového spoluvlastníctva manželov 1:1 v režime BSM.
za kúpnu cenu v sume 780 eur, to znamená 10 eur meter štvorcový, slovom 780 eur. Dôvodom prípadu hodného osobitného zreteľa je skutočnosť, že za súčasného skutkového stavu sa jedná o nehnuteľnosť, ktorú obec Rišňovce nevyužíva pre svoju činnosť a potreby a preto ho považuje za prebytočný majetok a súčasne v záujme majetkoprávneho vysporiadania skutkového a právneho stavu na základe nižšie uvedených skutočností. Nad rámec vyššie uvedeného žiadateľa Jozef Zeman s manželkou sú od roku 2004 priamo susediaci nehnuteľností nachádzajúcich sa v katastri územia Rišňovce zapísaných na liste vlastníctva číslo 1636. Nehnuteľnosť tvorí s nehnuteľnosťami žiadateľov jeden celok. Tento pozemok dlhodobo udržiavajú na vlastné náklady v intenciách riadneho hospodárenia, pričom sa nachádza sa priamo pred ich rodinným domom. Predaj tohto pozemku alebo jeho časti inému záujemcovi by značne obmedzovalo žiadateľov v užívaní ich vlastných nehnuteľností. Vzhľadom na rozlohu a nevyužiteľnosť pozemku obec Rišňovce deklaruje, že toho času a do budúcnosti neuvažuje a nemá vedomosť o akomkoľvek reálnom využití tohto pozemku pre obecné účely bez toho, aby nebolo zasiahnuté do práv žiadateľov. Účelom predaje majetkoprávne vysporiadanie nehnuteľnosti a predaj prebytočného majetku. Všeobecná hodnota prevádzaného majetku nehnuteľnosti je 10 eur za meter štvorcový, to znamená 780 eur. Určená na základe Všeobecného záväzného nariadenia obce 1 z roku 2021 o cenách pozemkov a podmienkach predaja pozemkov vo vlastníctve obce Rišňovce znení článku 2 ceny odsek 1 písmeno E citovaného Všeobecné záväzného nariadenia. Všeobecné záväzné nariadenie obce 1 pojednáva o cenách pozemkov a podmienkach predaja pozemkov vo vlastníctve obce Rišňovce a je verejne dostupná na webovej stránke obce. V súlade s paragrafom 9a odsek 15 písmena F odsek 3 zákona číslo 138 z roku 91 o majetku obcí v znení neskorších právnych predpisov sa nevyžaduje stanovenie všeobecnej hodnoty majetku obce s náleckým posudkom, nakoľko hodnota neprevyšuje 3000 eur. Náklady spojené s povolením vkladu vlastníckeho práva do katastra nehnuteľností, vrátane poplatkov súvisiacich s overením podpisov predávajúceho obce Rišňovce budú znášať v celom rozsahu spoločne a rozdielne žiadatelia Jozef Zeman a Jana Zemanová. Takže toto je celý materiál a zároveň aj návrh na uznesenie. No, takže nech sa páči, ak niekto má k tomu. Ja si myslím, že minule sme o tom diskutovali, kde vlastne sme ten zámer schváľovali a rozprávali sme o tom, ale ak možno nech sa páči. Je tam ten nálecký posudok, že ak je všeobecná hodnota na 3000, že či je, to asi kontroloval, iba poved, že či je v poriadku, keď sa určí všeobecná hodnota cenníkom za meter štvorcový tých 700, no, 70, 10 eur meter štvorcový. Za meter je 78, že či sa to dá použiť ako určenia hodnoty. Pokiaľ sa nevyžaduje znalský posudok, tak sa berie všeobecná cena, ktorá sa určí postupnými cenami. Väčšinou sú to reality, ktoré sa porovnávajú, pokiaľ nie je stanovené inak. Takže z pohľadu kontrolóra je to v poriadku, máme taký cenník, ktorý zohľadňuje tieto, že nezohľadňuje trhové ceny v poriadku, ale je to raz rešpektovaný cenník, ku ktorom sa môžeme prípadne ešte vrátiť, ale to nie je otázka tohto schvaľovania. Ešte niekto? Nik. Takže dávam na schválenie, čiže nebudem čítať, áno, znovu to isté, čiže áno, čiže návrh na uznesenie je prerokovali sme schválenie prevodu majetku obce z dôvodu hodného osobitného zreteľa a za B schvaľujeme prevod majetku obce z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Takže kto je za návrh uznesenia? Treba ešte povedať, že sme 3/5 väčšinu máme, áno, takže sme označenia schopní na tento bod, áno, takže 5 hlasmi sme za. Dobre, ďakujem. Takže ideme na bod 5.2. Zaujatie stanoviska k súčasnej situácii obce. Janka, možno, ja by som povedal, asi chceš k tomu, že aká je súčasná situácia.
Možno za to, že som predsedajúci, by som možno pár slov k tomu povedal, čo bolo v médiách povedané, čo možno medzi občanmi sa rozpráva. Prvá vec bolo povedané, že poslanci nič nerobili, tak prvé by som chcel povedať, že poslanci, neviem koľko, 3 zastupiteľstva dosadu, alebo aj v apríli, dobre, ďakujem, sme vyslovili nedôveru starostovi obce, Rišňovce, áno, pretože inú kompetenciu na to nemáme. Čo sa týka osobného hodnotenia, starosta obce nepoberá žiadne osobné hodnotenie, má iba taký základný plat, ktorý mu vyplýva zo zákona. Takže my nemôžeme, už nemáme aké páky, aby sme siahli po ďalších nejakých opatreniach. Čiže to je vec k tomu, čo bolo povedané, že poslanci nič nerobia. Áno. Druhá vec je, že my sa aj snažíme mnohokrát robiť a vyvíjať iniciatívu, ale nie je to naša kompetencia, aby sme robili nejaké projektové zámery, alebo by sme niečo vypracovávali a tak ďalej. To je práve na to starosta obce, ktorý má riadiť obec. My sme na to, aby sme kontrolovali riadenie obce. A pritom sa podielame, keď sme v komisiách, že vlastne pomáhame tej obci, aby fungovala a pomáhame tak, ako sa dá. Čiže ďalšia nepravda o tom, čo sa v médiách rozprávalo. Čiže toľko asi k tomu na začiatok a nech sa páči, ak chcete ma doplniť ako poslanci a dáme ďalej slovo aj občanom. By som k tomu tiež povedala pár slov, pretože nie je verejnosti známe právne stanovisko, čo sa týka zákona o samosprávach a vlastne v akej pozícii je napríklad starosta, v akej pozícii som ja ako zástupkyňa starostu, v akej pozícii sú ostatní poslanci. Starosta zodpovedá iba svojim voličom. Oni si ho zvolili a im on zodpovedá. Aj iba jeho voliči ho môžu odvolať. Odvolať môžu referendum. Čiže vtedy zanikne mandát starostu, pokiaľ ho občania v platnom obecnom referende odvolajú. To je jedna možnosť. Druhá možnosť je, kedy zanikne mandát starostu, keď sa sám vzdá. Viete, že po tých minulotýždňových problémoch, budem slušná, v nedeľu napísal status na Facebook, kde sa ospravedlnil občanom a povedal, že sa vzdáva funkcie starostu. V pondelok to už nebola pravda, celý týždeň chodil do práce, normálne fungoval. Čiže on sa dobrovoľne nevzdal. Je stále taký istý starosta, ako bol aj pred týždňom alebo pred 2 týždňami. Ďalšia možnosť, ako môže starosta prísť o mandát, je právoplatné odsúdenie súdom. Náš starosta právoplatne odsúdený súdom doteraz nebol. Takže stále je starosta taký, ako bol pred 2 týždňami. Dnes sa zmenila situácia v tom, že išiel na penku. Ja som sa o tom dozvedela mailom. Čiže ani so mnou nekomunikoval, ani minulý týždeň, ani keď sa to stalo, ani keď tu bol počas práce celý týždeň. Neviem, či s ostatnými poslancami, či niekomu z vás telefonoval alebo niečo hovoril, ale jednoducho komunikácia celý týždeň žiadna. A až som dostala mail, že ide na penku a že všetky veci mám u na stole. Ja osobne si myslím, že takáto komunikácia je pod úroveň starostu obce. Snažili sme sa minimálne 2 roky, minimálne toto obecné zastupiteľstvo, na každom zastupiteľstve riešiť nejaké problémy, snažili sme sa to hovoriť občanom, záujem bol taký vážny, by som povedala. Jedine občania vedia kontrolovať, či starosta robí to, čo im slúbil. Či náplňa svoje volebné sľuby, či rozvíja obec, či buduje, či dáva nejaké projekty, či získava peniaze pre túto obec, alebo iba míňa tie, ktoré si obec sama zarobí, či už na daniach alebo na smetiach. Bolo tu veľmi veľa problémov, ale tieto problémy nečakajte, že budú riešiť poslanci. My sme všetci zamestnaní,
máme svoju prácu a aj toto jeho východisko, ktoré teraz urobil, je zasa, že ja ho mám zastupovať popri svojej práci. Tak ako som to robila 3 mesiace v lete, možno ste si to niektorí všimli, možno, že nie. 3 mesiace som v podstate mala 2 zamestnania. Tu na úrade som fungovala, aj vo svojom zamestnaní som fungovala. Snažila som sa to robiť, ako som najlepšie vedela, pretože som mala víziu, že pomôžem tejto obci touto obetou. Že keď sa z PNK vráti v tom lete, v tom auguste, tak naštartuje, bude pracovať pre obec a že to bude mať zmysel táto moja obeta. To už musíte posúdiť vy ako občania, čo sa od augusta tu udialo. Je tu veľmi veľa problémov, nemáme žiaden projekt, aj tie, ktoré ja som začala za tie 3 mesiace, tak sa neuskutočnili. Nemáme projektové dokumentácie, škola sa nerekonštruovala, chodníky sa nestávali, hasičská zbrojnica sa nerobila. Jednoducho, čistička, no je toho veľa. Je to vždy to, čo sme na tých zastupiteľstvách sa pýtali, a vždy tá odpoveď prišla taká nejaká, alebo že však sa to ide riešiť, alebo bude a podobne. Ako ďalej? Neviem. Dokedy bude na PM? Neviem. Zastupovať ho zasa v akom rozsahu? Ako by ste to vystíhali, ktorí ste zamestnaní? Povedzte mi. Chodiť do svojej práce a riešiť obec. V prvom rade sa musíte spoľahnúť na zamestnancov obce. Že im zadáte nejakú úlohu a že tá úloha bude spravená. Pretože ja tu neviem sedieť 8 hodín ani 10 hodín, ja mám aj iné povinnosti. O svojej rodine už ani nehovoriac. Čiže musí sa tu vybudovať nejaký režim, musí sa tu vybudovať nejaká dôvera, že to, čo budeme chcieť ďalej riešiť, tak to aj pôjde nejako spoločne ďalej, ale stále neviem dokedy, ako to dlho bude trvať, alebo čo bude. Čiže posledné také, alebo momentálne v tejto sekunde, ako Višňovce stoja, sú tak, že starosta poprvé sa mandátu svojho dobrovoľne nevzdal, po druhé právoplatne odsúdený nebol, a po tretie, jeho mandát trvá, on je starosta na PNK a ja ho zastupujem popri svojom zamestnaní. Ďakujem za pozornosť. Ja by som ešte doplnil jednu vec, čo bolo v médiách ešte povedané, že poslanci tajili, že má problémy s alkoholom a že bol na liečení. My sme to vôbec netajili, my sme mu ešte popriali, aby sa držal. A bolo to aj verejne, máte možnosť si vypočuť, tie zasadnutia sú verejne nahraté a sú na internete, čiže bavili sme sa aj o týchto otázkach. Čiže to len na to, aby ste vedeli, aká je pravda. Určite to nezatajoval. A bolo to, je to napísané plus 1 deň. Čo je to zatajovať? Takže nech sa páči, ak sa niekto chce vyjadriť k tomu. Ja možno poviem. Vtedy v apríli, keď sme vyjadrili nedôveru starostovi, môj postoj v účasti na obecných zastupiteľstvách sa zmenil v tom, že som prestal vnímať obec ako spoľahlivého partnera a nechcel som sa podieľať na akýchkoľvek aktivitách obce pod jej súčasným vedením. Z môjho pohľadu akákoľvek aktivita aj v rámci obecného zastupiteľstva, ktorej výsledok je nula, je zbytočná a ja si vážim svoj čas. Obecné zastupiteľstvo nie sú jediní ľudia, ktorí o situácii vedeli, aj o tých problémoch, ktoré ja neviem to pomenovať, ktoré obec mala pod vedením starosta. Jedinú chybu, ktorú Mário ako starosta mohol spraviť, takú, ktorá by mala vplyv a ohrozovala jeho mandát, on ju spravil. A neostáva vám podľa môjho názoru nič iné,
ako počkať na pravoplatný rozsudok orgánov súdu v tejto veci a potom som počul, čo bude ďalej. Ale bez rozhodnutia súdu nič iné spraviť vôbec nemôže a nešať v tejto veci, v tejto situácii. Dnes som prišiel, lebo som očakával, že Mário ako starosta tu bude prítomný a postaví sa k tejto veci. A na základe toho, akým spôsobom sa k tejto veci postaví sa situácia môže, ale nemusí vedieť. Tým, ako sa k veci postavil, tým, že dobrovoľne odstúpil, to je jedna vec, že je práce neschopný, to nespochybňujem nejakým spôsobom. Každý môže byť práce neschopný, ale situácia sa z môjho pohľadu nemení a zostáva rovnako zlá, ako bola predtým z môjho pohľadu. Takže stále budem vnímať obec pod jej súčasným vedením ako dôveryhodného partnera. By som povedal, že situácia nie je zlá, ale je horšia. Lebo už to nie je ani to, čo to bolo predtým. Dobre, ďakujeme. Nech sa páči. Ďalšie nejaké pripomienky, prosím. Situácia je horšia, nie je taká bola, ale je horšia, lebo tým, že teraz ani nevieme čo, či je na PN-ke, dokedy bude na PN-ke. Janka, ty máš akú informáciu, iba že na PN-ke nevieš koľko, hej? Nie. Do ukončenia PN-ky. To môže byť aj... To môže byť 2 dní, to môže byť aj rok. Môže aj málo. Môže tam jeden budúci. Keby je pravda, to je niečo iné. Nech sa páči, chce ešte niekto sa vyjadriť k tomu? Môžete aj s občanom, ak chcete sa vyjadriť. Diskusia, dobre? Ešte momentálne je diskusia, takže to čakáme. Dobre, takže k tomuto bodu chceme aj nejaké, nechceme žiadne nič. Dobre, takže k tomuto bodu všetko. Dobre, nepríjmame žiadne stanovisko. Takže otváram bod 6 a to je diskusia. Áno? A tu očakávame, v rámci diskusie máme niečo do tohto bodu? Musíme mať nič. Dobre, takže nech sa páči a občania môžete sa zapojiť. Očakáme od vás, čo nám poviete. Či by sme vedeli diskutovať? Dobre, takže idem sa týka tohto bodu, čo ste ten posledný prebrali, ako s tým pánom starostom bude. Viete, čo nemám dôveru vo vás poslancov? Pretože poslanci sú zo zákona povinni informovať občanov, čo sa deje v obci, čo sa prejednáva a tak ďalej. Nikto z vás sa nestretáva s voličmi, aby im povedal, čo sa tu deje. Ďalšia vec, pani Žitňáková si pamätá, aj pán Rodný má taký deň, mám neviem aj Antela, či tam bol ten tretí. Pred hodami bola v múzeu. Verejná diskusia. Došli sme tam síce zo pár, pretože to bol špatný čas, to som vytkol, že ten čas nebol. Ale nevadí, boli tam traja poslanci, neviem, to som nepamätám. Ten čas bol, keďže to bolo hodový piatok, neviem, tuším 15:30, alebo koľko to ešte občania, niektorí boli v práci a tak ďalej, poprípade doma som povedal, že pristali z hodom alebo sviatky, niečo sviatky, ten dátum bol nešťastný, ale čo chcem povedať. Pani Žitňáková ako poslankyňa prislúbila, lebo ja som požadoval verejné zhromaždenie, kde si občania budú môcť povedať, čo sa im páči, čo sa im nepáči, aké požiadavky majú na poslancov a všetko toto. Pani Žitňáková mi prislúbila dobre, ale zatiaľ sa už je to vyše pol roka, nič sa nestalo také. Takže občania už nevedia. Vy samozrejme, že viete, ale nebudete rozkydovať, ale kedy by ste mohli. Druhá vec, to, že napríklad, že si môžem prehrať vaše zasadnutie na internete, nie je pravda. Ja hľadám zápisnicu obecného zastupiteľstva, nemôžem rozkliknúť ani jednu, idem po zmluvách minulý rok, zmluva číslo 1.24, zrazu som tam našiel pod číslom 1.24 na 6 občanov, 5-6 občanov,
zmluva, nie je tam písané, o čom je tá zmluva, akurát je tam priezvisko, zmluva číslo 1. O čom to je, jak to je, čo to je, skrátka, zatajujete, mne to tak prípada, ako keby ste zatajovali občanom, že čo tam je, čo sa vlastne jedná. Ako poslanci zatajujú? Všeobecné, obec. Povedzte obecný úrad. Normálne si otvorím zápisnicu a aj si vypočujem. Všetko sa dá. Tak pravdepodobne vy máte niekde problém. Máte si nejaký štátny problém. Aj zmluvy. Dobre, tak asi špatne hľadám. Máte niečo máte nejaké ochrany nastavené. No, sú to verejné, neviem, ale to je jedno, skrátka, jedná sa mi o to, rád by som bol, aby sme sa stretli a aby poslanci mali troška aj otvorené oči, čo sa tu v obci deje. Aby videli vlastne aj oni svojimi očami, čo, aby ich nemuseli občania upozorňovať. Nech sa páči. Príležitosť na to, aby občania sa dozvedeli, čo sa deje v obci a aby aj prejavili svoj názor, je zasadnutie obecného zastupiteľstva, ktoré je verejné. Čiže každý, kto sa zaujíma o dianie v obci, môže tu prísť a môže prejaviť svoj názor. Môže dostať slovo, môžu sa prerokovať aj také veci. Poslanci nemajú žiadny prostriedok na to, aby komunikovali formálne a oficiálne s občanmi. My nemáme úradnú tabulu, my nemáme žiadny nástroj na to. Takúto komunikáciu zabezpečuje obec. Obecný úrad. Obecný úrad. Oni sa starajú o obsah obecnej stránky, takisto sa starajú o zverejňovanie materiálov, ktoré sa majú prerokovať, dostatočne predstihu, aby boli dostupné všetkým. A aj zmluvy sú povinní v súlade so zákonom zverejňovať predpísaným spôsobom. Okrem toho, že sa zmluvy zverejňujú na obecnej stránke, existuje centrálny register zmluv, kde sa takisto cez IČO obce dá ľahko vyhľadať každá zmluva, ktorá cez názov obce, každá zmluva, ktorá má povinnosť byť zverejnená. Ak sú nejaké výhrady obsahu, tak to tomu, že niečo podľa vášho názoru nie je dobre zverejnené, tak treba to z obecných úradov riešiť a oni nám dajú odpoveď. Ale to nie je úloha zastupiteľstva obhospodárov túto avízu. Podávam návrhy, toto sa nerobí. Ale vidíš, Na každom zastupiteľstve sme podávali návrhy, že toto sa nerobí, toto sa nerobí. A ďalej sa ani nič nerobilo. Ohľadom tohto, že treba chodiť, že občania aby chodili na zastupiteľstvo. Vy viete, že som tu najprvýkrát. Chodil som. Ale ja tu mám 2,5-3 hodiny počúvať, čo vy tu prejednávate, aké veci, potom sa ohlásil, diskusia by mohla byť prvá, občania si povedia, môžu ísť domov a vy môžete potom prejednávať tieto veci. Lebo bolo to tak, poviem pravdu, neviem už teraz, nepamätám. Áno, 12. sme tu No, bývali. Áno, máte pravdu. rozumiete, a tí občania Ale prečo? prečo? Pretože to zastupiteľstvo nebolo pripravené, na naše otázky sme nedostali odpovede. Vidíte. A teraz ste tu, ja si to veľmi vážim, že ste tu, aj my sme tu. A ten, ktorý to celé spôsobil, tu nie je. A budete sa hádať s nami, ja sa s vami hádať nechcem. Zastupiteľstvo aj verejné zhromaždenie zvoláva starosta obce. Pokiaľ ten starosta obce má svoj mandát, berie svoj plat a je to vrcholný predstaviteľ obce, tak si zodpovedá za svoju prácu. Keďže ste mu vyslovili nedôveru, tak typujem, že vy by ste mohli byť iniciátori niečo, referenda. No. Pretože Musíme si naštudovať zákon a tam sa povie, že občania sú iniciátori referenda. Občania musia spísať petíciu
petíciu odozdať obecnému zastupiteľstvu a vtedy môže zastupiteľstvo vyhlásiť referendum. A to referendum musí byť úspešné. Čiže 50% občanov Višňoviec na to referendum musí prísť. Všetci musia byť za. Môj názor si môžem povedať a súdneho nahlas poviem. Pána starosta, hovorím to je skôr, to nebudem riešiť teraz, ale ak ten tretí bod, ak bude kráľovné odsúdenie, ja sa budem odvolávať až do budúcich volieb. No dobre, to my všetko vieme, to nemusíš hovoriť. Čo máme? Ale dobre, práve preto navrhujem to referendum. Však máš možnosť, tak sa zober, správ v obci. Áno, môžete vyurobiť referendum. Môže byť, ty si prečo nie? Ja som s tým. A no vidíte. Vidíš, až to nie. 50% ľudí nepríde na referendum. Nemám počítať, nemám tlačať, nemám nič, ja Veď vám to vytlačia na uši. S tým pohodí. Prečo mladšie? Ty čo si občan do toho chce, tak istý, si taký istý ako mladší. Vieš si svoje povedať, tak prečo? Vidíš, bola možnosť, možno, že bol špatný termín v tomto múzeu, ale prišlo tam 10 ľudí. No, prečo nedošlo 400 ľudí, alebo keď majú záujem? Ale chcem iný termín spraviť. Kto to zvolal? To starostu nezvolal. Prvýkrát ste tu toľký, čo ste tu dneska, prvýkrát. Vždy sem prídu dvaja, traja, jeden, možno ty, ale prvýkrát ste tu toľký. A je vás tu 15, alebo neviem. Pri takej pauze po celom Slovensku. Je to celý týždeň správa, ale je 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ľudí prišlo, 11 ľudí. Ja som môj ďalej neprišiel, ja som... No nevadí, ale tak ľudia mali prísť. Však to je verejné, že je to hospodár na celé Slovensko. A prišlo 11 ľudí. Tak aký majú občania záujem? Bohužiaľ, vieš, to tiež to volá, čo svedčí. Asi nemajú. Na internete tam vypisovať, keď každý anonym, to je tam frajerov, vypisujú tam, vieš, no. A teraz sa príde 11 ľudí. Tak taký sú, no. Však nie, takých je väčšina. Vy ste tu 11, a ostatní sú, že... Ja možno k tomu poviem, že prečo, ja chápem aj to, že to niekto anonymne tam uverejní, lebo to, keď niekto svoj negatívny názor na vec povie verejne pod svojím menom, tak čelí takej kritike z nejakých skupín, ktoré sú v tejto obci, že to nestojí za to. Naozaj. Takže v celej spoločnosti. Ja spolieham sa tiež na to, že tí, ktorí o tom majú rozhodnúť, o tom rozhodnú, tak ako to bude správne a budem to rešpektovať. Ale to je všetko, čo k tomu poviem. A ešte by som povedala to B, lebo tiež v tých médiách povedali, že Višňovce čakajú nové voľby. Tak to nebude tak rýchlo, hej? To nebude zajtra. Do podstupe. No. Takže do 180 dní musia byť zverejnené, musí byť zverejnený termín tých ďalších volieb a ten ďalší termín musí byť do ďalších 180 dní. Čiže to je presne pol roka. Teraz sú vyhlásené už voľby na marec v takýchto obciach, čiže ten sa nestíha. A od marca ďalšieho pol roka je kedy? September, október. A to nevieme, či to je už len špekulácia. Čiže vážne, ako sa nad tým zamyslíme, že tam v podstate rok, 2 roky sa tu balansuje s vedomým ľudí alebo s nevedomým, kašle sa na všetko a povieme si to tak medzi sebou niekde, pourážame tých, ktorí chcú niečo dokázať, alebo chcú nejako pomôcť, alebo chcú, aby sa tu niečo zmenilo. A to ľudia nepotrebujú, aby sa na nich kýdalo, aby sa na nich natáčali videá, aby sa z nich robilo verejný pranier, tak sa tí ľudia stiahnu. Nemyslíte si, že každý má hrošiu kožu a že to všetko si nechá na seba kýdať a pritom nič zle neurobil. A ten, kto urobil chybu a neprizná si ju, tak ten nakoniec ešte bude velevený. No, chcel som ešte toľko povedať, keď
že ľudia sú toho znechutení, niečo sa tu vlastne nedieje. Čo rozprávam s nimi, tak sa mi nečudujem, že nemajú záujem o nič, pretože vidíme, že tieto posledné 2 roky ideme dolu vodou. Absolútne nič. A vieme, že dáme keď ste si prečítali tie zápisnice alebo vypočuli, tak tuto to do nemoty omielame, prečo toto a nič. Nepomôžeme si. Áno, je to tak, polovica bodov z toho bola nesplnená, alebo starosta nesplnená. Však to si môžete prečítať. Však 2 hodiny sa to čítalo, to je nesplnené. Jožko, a ty máš nejaký návrh, čo by tí poslanci mohli robiť? S poslancami ako nemáme to problém, len akurát, že informovať iba o to nie. Pán Nikodém, tak sa opýtam, ako si to predstavujete informovať tých ľudí, keď my nemáme nejaké mediálne kanály? Jak to máme informovať? Pozrite sa, koľko tu je ľudí. Keby sa prišlo 400 ľudí, tak budú informovať. Môžem za seba povedať, každý jeden, kto ma zastavil, či už to bolo osobné, alebo sme sa niekde stretli pri nákupoch, pri nejakých akciách, a spýtal sa na aktuálnu situáciu v obci, každému jednému som pravdivo odpovedal. Ale prepáčte, nemám vás priateľov na Facebooku, keď ja dám nejaký status, vy ho nevidíte. A osobne chodiť po každom jednom dome a rozprávať, aká je situácia v obci, z môjho času jednoducho sa to nedá. Napríklad. Na to je obecná stránka. Na obecnej stránke sa nerozumiem, pretože dakedy, poviem pred 2 rokmi, mám stiahnuté všetky zápisnice mobilov. Všetky. Posledné 2 roky sa nemôžem dostať zápisnice. Tak tam máme asi technický problém. Aj tu, kde počuli ráta vyznávať, kde? Pán Nikodém, keď ste ochotní, postavte sa, aj tu mám otvorené, kľudne vám ich môžem ukázať. Všetky idú otvoriť, všetky idú pustiť prehrať. Mám tu, som na internete. Ja nemám počítač, ja mám len mobil. Toto je technická otázka, to základní naša nejaký bábe. To je technická otázka, potom môžete, že net bondelok. Ale vedať si vždy, keď je zastupiteľstvo, si doma, každý pondelok. My ideme po robote, ideme sem, ty si doma, mohol si sem dojsť od tej 6. Ty si to nedáš. Ja budem si stále, že a sledovať stránku, keď bude zastupiteľstvo, čo je vyvesené na hlavnej tabuli, kto ide vyrúbať strom. A potom aký chceš informáciu, ako inak? Čo má tebe každý pondelok tebe prísť a povedať ešte toto? No tak teda vie, ja mám chodiť sem. Lebo už máme všeobecné informácie, ku každému máme chodiť osobne, alebo sme tu 7 a každý si zoberie tých 100 občanov, alebo ako, vieš? Určite sú aj obce, kde sú občania spokojní s komunikáciou obce, tak možno treba iba pozrieť, akým spôsobom tá obec, kde sú spokojní občania, komunikuje s tými občanmi a možno iba to porovnať, že čo oni majú a my to nemáme, alebo čo oni robia a my to nerobíme a potom zistíme, že je problém. Ale ja myslím, že komunikácia obce aj iný, pretože doteraz sú iba ja. Nie, však hovoríš, si to na to veď. Nech sa páči, samozrejme, pre všetkých je tu priestor. Nehovorí zlom, len oni keď... A povedz teda, ako ty, ako to inak informovať, tak vieš, tebe nefunguje možno telefón, alebo ja neviem, čo tam máš, nevieš sa k tomu dostať, ale vieš, že sú zastupiteľstvá, kedy sú. A keby to tak chceš, tak sem prídeš ten pondelok. No, keby len konkrétne o tebe sa, ja nehovorím, čo si tak chodí, ja nehovorím teda, ale... Keď som potreboval, tak som si to našiel, respektíve sa popýtal. No tak, to je cesta. Keď som potreboval, som mohol niečo prejednávať. Nech sa páči ostatní občania. No je to patová situácia teraz, akože bol by košer, keby to položil a nech sa koná. Naťahovať to zbytočne, tak ale je to na jeho charakter. Keby to urobil tak, jak to povedal v prvom statuse, ešte by sme si mali vážiť za to, že konečne urobil to, jak mal. Keď si vlastne, aká to bola, bol by za osud ešte ako tak ucnil. A teraz toto je možné. A keď sme záleží na tej obci, aby ten vchod fungoval, tak by to mal akože zložiť tú funkciu hneď. A nech sa aspoň tie 2 roky zachránia, čo mám do konca. Ale vidíte, to je váš názor, ale keď si čítajú tie statusy, tak občania majú aj úplne iný názor, presne opačný, že by ho tu veľa nevidí. Ale teraz to zase na Janku,
a Janka, aby to tu zastrelala pol roka, alebo ani nevie koľko, to je absolútne neseriózne. Ona to tu potiahla pol roka, robila čo mohla, snažila sa, tiež bola tam hodená do toho, len aby tu niečo robila. A teraz, keď si má predstaviť, že to má znova robiť, tak to je, a nevie dokedy, ani nevie, ako ani nič len nepošle, som APN a toho, tak jak sa mal na tomu tiež postaviť? To je nepredstaviteľné, keď si bola, keď vy máte rodiny a zrazu z ničoho nič sa na to otočí o 180 stupňov a musíte chodiť aj do roboty a zastupovať starostu, ktorý sa na to úplne vyprdol, keď to tak poviem. A keby všetko fungovalo? Áno, samozrejme ešte. A ona tu ťahala len hodnúce gaštany, čo pomôcť zostali a... Pán Rovný, vy ste vedeli, že budete viesť dnešné zastupiteľstvo? Teraz som sa to pred minútkou dozvedel, keď začínalo toto zastupiteľstvo. No, to si myslím, že to je... Aj ste mali nejaké podklady nachystané k tomu všetkom? Tak pani Šimorová mi to dala. Takže... Ale tak my niektoré materiály hlavne dostávame mailom, rozumiete, takže sme pripravení, ale je to neseriózne, lebo keď som jedol naposledy zastupiteľstvo, tak v ten deň, alebo deň predtým som dostal mail, že budem zastupovať starostu. Áno. Takže ja som tiež nemal informáciu o tom. A dneska bol ešte starosta na obecnom úrade? Áno, to sa zastavilo ešte. No, takže už keď tu ráno došiel, mohol si nájsť tu... Rozhodne ráno dojsť na obecný úrad, mohol byť teraz. Dobre, nech sa páči. Tak jemu to nikto nemôže naťahovať aj pochvániť. On môže narodiť. To je nesúvisí s ale jeho aj keď odsúdia, on sa môže odvolať a to sa môže ďalšie minimálne 2 mesiace. No možno aj viac. Nejaký otvorený list zo strany občanov. Zvyčajne super rýchle konanie býva občanov, teraz dobre, stačí rýchle konanie, veľmi rýchle. No, super rýchle konanie nám sa počítajú hodiny. Toto asi sa tomu... To bude asi normálne. To bude určite. A ešte jednu vec. Nemáme o tom informácie, takže to len špekulujeme. Ja by som nechcela do takého zakázať, to nevieme. Pokiaľ nebudeme mať nejaké dôveryhodné, relevantné. Teraz, čo vieme, je, že je na penke a nevzdal sa. Ja by som sa mohla spýtať, ja som sa chcela spýtať, že to referendum, či by bolo možné, aj keď teda pán starosta. To sme nesúvisí. Nesúvisí to s tým, že... To je možné hocikedy. To je možné hocikedy. Súvisí s funkciou. Funkcia môže skončiť a penka môže trvať ďalej. To vôbec nemá žiadny. Pán kontrolór nám to môže potvrdiť. Má to nejaký súvis? Nemá žiadny. No. Takže keby sa teda tí občania do toho obuli, tak... Najľahšia cesta, najrozumnejšia cesta je to naozaj sebareflexia a nejaký krok. To viete, účasť vo voľbách, koľko býva percent v obci Višňovce? Keď je nad 50%, je veľmi dobre. No? Viete, lebo ešte nezabudnite, že lebo tí, čo sú za ňoho, alebo za tú opačnú stranu, tak tí neprídu, áno? Takže no. A si zoberte, že aká účasť býva vo voľbách, býva 50 niekoľko percent a tam chodia obidve strany, takže ťažko. Počet zapísaných voličov máme 1720, čo boli prezidentské voľby. Nech sa páči ešte Takže... k tomuto bodu diskusia. Kľudne môžete sa pýtať aj na iné veci. Koľko ľudí by bolo na to treba? Celý týždeň už to je teraz správa, všetci o tom vedia, všetci o tom vypráva a príde vás 11. Takže si predstavte, že by ste zohnali toľko ľudí, aby kliklo na 40%, aby hlasovali. To chápem, ale akože sa toto spomínalo. Je to možné, ako jasne, je to možné do debaty. Že tam sa už potom útočí osobne, vyťahujú sa možno, neviem, nejaké veci na tých ľudí, tak každý sa určite radšej stráni týchto vecí. Presne tak, lebo sa to toleruje. Ale to za mňa bola taká otázka, že nejaký otvorený list občanom, že občania keby nejak otvorený list napíšu starostovi, teda, že či by aj takéto niečo nepomohlo, nejaký takýto krok.
Na appke boli komentáre a teda podnety občanov, ani na jeden nebolo odpovedané. Komentáre na Facebooku ani na jeden neodpovedal. Otvorené z občanov, prečíta si takisto všetky ostatné komentáre a na appke a tam to skončí. Tak ale ako možno aspoň nejaké... Jedna z možností. Áno, jasne, už nedelu tam nebol, keď mu tam žena napísal komentár. Ale zrušilo sa potom, že sa napísal negatívne komentáre, tam tie sa nazvali učili a potom zmazal celú. A keď sa mu tam ozval brat, tak zrazu sa vymazalo všetko. To už je aj to, že jasné, ako to vyriešiť. Ja len, že teda aspoň skúsiť tie možnosti, ozaj možno aj toho otvoreného listu, že možno inak by to vnímal ako nejaký komentár pod nejakým príspevkom, že keby po to je podpísaných viac občanov, možno, že by sa to v ňom pohlo. Že by sa to v ňom pohlo. Koľko by sa tých občanov chcelo tento podpis Vyskúšať sa to môže, samozrejme. Aspoň niektoré to teda urobiť a lepšie. Lebo mne to veľmi vadí, že za 2 roky sa tu nebuduje, že sa nerobia chodníky, že sa nerobia cesty, že sa nerobia budovy. Mne to tu veľmi vadí, ja neviem teda ako vám, ale ja som toho myšlena. A ja keď som aj videla, že tie ostatné obce idú do tých projektov, získavajú, že je tam nejaké spolufinancovanie, ale väčšinu toho gro dostanú z eurofondov alebo z plánu obnovy a u nás nič. Ale čo treba povedať, že tie výzvy boli, aj tie projekty, napríklad na telocvičnú, ten projekt bol aj urobený. On sa nepodal. Chápete? Ten projekt nestihol termín. Čiže projektová dokumentácia bola, tie potvrdenia boli vybavované, len sa nestihol termín nejakým spôsobom. Nevieme prečo, ale chápete, že to je ako... A projekty sa podávajú cez elektronickú schránku, čiže to nemôže byť poslanec niekde do nejakého úradu a povedať, že ja som doniesol projekt za odlišnosť. Na to je ten úrad, na to má zamestnancov a na to má štatutára. A ten, ktorý ani na každej jednej obci. Poslanci schvália sumu, ktorá do toho môže ísť. Poslanci schvália investičný zámer, že toto vybudujeme. Poslanci schválili sumy na projektovú dokumentáciu, na telocvičňu školy, na cesty, chodník na Rumanovskej ceste, na prechod prechodcov tam v tej časti dediny smerom na Nitru. To sú poslanci, že áno, dobre, poďme do toho, poďme túto urob takéto projektové dokumentácie. Ja som zastupovala, zohnala som si číslo na projektanta, že teda ako stojíme s tou projektovou dokumentáciou na chodník. Projektant ma vysmial, že však teraz som dohovoril so starostom, na čo mi vyvoláte. Čiže on aj na PNK komunikoval, ale tam skončil. Už informácie, postup ďalej, toto ideme urobiť, tamto viazno. A naozaj ani mne a myslím, že ani ostatným to nestojí za to, aby taká snaha, ešte dobre, my sme mohli nechodiť na zastupiteľstvo. Hej, tak by neboli uznašania schopné, mohli sme sa, že neprídeme a neprídeme. A nevyriešilo by sa absolútne nič. Lenže aj v tom parazme, ktorý tu je, tak aby aj ten rozpočet bol schválený, aby obec nebola v rozpočtovom provizóriu, aby rozpočtové opatrenia sa robili, aby škola fungovala. Veď tam je strašne veľa položiek a strašne veľa vecí, ktoré to obecné zastupiteľstvo musí odklepnúť, aby tá obec fungovala. A to, že sa niečo buduje, stavia, rekonštruuje, že sa robí kultúra, že sa robia akcie, veď aj to ide takto dole, však to ste museli pocítiť aj vy. A keď sa aj konečne niečo ešte zo zotrvačnosti podarilo zorganizovať, tak tam prišla málo ľudí. Takže musíte to aj vy medzi sebou cítiť, že to nefunguje, že tu nie je taká spolupatričnosť, že tí ľudia buď si hľadajú idú do iných obcí, kde sa organizuje niečo, alebo do miest, alebo si doma vytvárajú
spoločenstva, skupiny alebo teda niečo, ale tá obec v tomto upadala. Teraz upadne ešte, lebo tá spoločnosť sa rozdelila, ktorí sú za, áno, ktorí sú proti. Áno, ale viete si predstaviť moju teraz pozíciu, to bude niečo strašné. Lebo aj ja by som si obstála u seba v robote, a ja by som tuto aspoň niečo, čo poviem, že sa tu na to vykašlem. Budeme čakať, padneme úplne. Ja sa nemám takú povahu, možno, že je to moja hlúposť, ale nemám takú povahu, že to nechám padnúť na zem. Ale treba aj doplniť to, že síce bude zastupovať, ale nie je si plnohodnotný starosta. Nie. Že nemá 100% výkon funkcie, takisto ako on. Nie. Takže to neznamená, že pani Žitňáková bude teraz zastupovať starostu, že môže robiť 100% vecí, čo môže robiť aj starosta. Ona má ukleštené právomoci. Udržiavať bude chlapci. Áno, doslova, jak sa hovorí, bude svietiť ako uhlí. My sme hlavne sa ťahali veci také, aby sa navonok voči ministerstva, aby sa splnili povinnosti obce navonok, a k tomu je potrebný ten podpis toho štáta, bez toho sa nekoná. Školu tu máme, škôlku obrovskú, 100 detí v škôlke, peniaze chodia cez obec. A potom z obce idú do školy, prenesené kompetencie. To je všetko prepojené. Tá obec, ten úrad tu musí fungovať. Darmo sa tu budeme stavať na zadné, alebo si poviem, že vykašľam sa už na to, nestojí mi to za to. A čo potom? A vždy sa nájde, aj sa to tak riešilo, aj v tom lete som to ja pocítila, že takí ľudia, ktorí to mali pri ňom v pohode, tak sa vlastne do mňa obudili aj občania, aj že si chceli toto mi slúbil, tamto mi slúbil. No nie. Takže ono, nedá sa byť starostom a byť obľúbený u každého. To sa nedá, to je ťažké. A vysvetliť to tým občanom, to som zažila na vlastnej koži. Niektorí ma nezdravia doteraz, ale tak prežijem. Nedá sa robiť to, že to, čo je nepopulárne alebo nepríjemné, tak za to môže obecné zastupiteľstvo. Lebo oni to tak chcú. Oni sa zvýšili ceny nájomné, alebo cenníky, alebo dane. Ale vôbec ona potrebuje peniaze. A tie úpravy to sú za to, aby sa dali financovať nejaké veci. Ale keď niekto chce byť pekný a to, čo je všade inde normálne, že tie úpravy sa musia robiť z nejakého dôvodu, a nerobí to, tak potom ani tie prostriedky neprídu žiadne. Ale zase ja chápem to, že je zbytočné zbierať poplatky, keď sa nič nerobí. Keď sa nie je tá služba. Áno, ale treba aj povedať, že napríklad to, čo sa vybere za smeti, musí čisto do smeti, sú to účelovo určené. Proste keby sme my vyprodukovali, že dnes poplatkov za vývoz smetia, ten to v minulom roku zostal nejaký, on sa musí zase presnúť, že sú účelovo. Čiže keby sa aj za smeti zdvihlo, tie peniaze sa nemôžu použiť na iné. Čiže tá obec, keď naozaj nedostane cudzie zdroje, tie dotačné, tak z tých vlastných prostriedkov je to strašné. Teraz máme tu nejakú vec, teraz prešli škôlky pod štát, už mi kričala, čo dostali prvý preddalo, že im to nepokrýva škôlka ani výplaty. Čiže od koho budú pýtať? Od obce. Čo, zavrieť škôlku zase? Sme viazaní tým, že projektom je udržateľnosť 5 rokov detí. Keď to nesplníme, my budeme musieť vrátiť peniaze. To sú není skandály. A fakt sme sa snažili teda aj v tom lete aj tak počas toho, aby tá obec fungovala, si myslím, že ani tá škola nepocítila, že všetko to išlo aspoň to, čo musí, tá možnosť. To, čo sme vedeli zvládnuť. Podávalo sa, však podali sme tu žiadosť aj na školu na havarijný stav streky. Viem, že teraz to dáva znova, sme teda minulom roku neúspeli, teraz dával starosta, viem, že volal s tým projektantom, dával prepočítať ten rozpočet, lebo volal na to školstvo, že tá žiadosť sa musí ísť na novo, lebo už minimálne to, že DPH-čka sa zdvihla, ale projektant povedal, že ceníkové ceny idú iné, takže dal, kedy ten rozpočet bude hotový, ja neviem, my budeme musieť tú žiadosť na tú školu, na tú strechu podať na novo. Len teda
Ako čo vieme, ja môžem aj z môjho, že ja nečakám, že mi to hlavne rozkáže, lenže sú veci, ktoré ja sa nemôžem rozhodnúť, že ja to dám, alebo neviem. To je streka a teraz nám horí elektrika v škole. Čo rozvody elektriky bude treba na komplet robiť. Už v decembri nám vypadli kokule a bola tam celá jedna fáza, tak... To nehovorím o obecných bytovkách. No, presne sa, aby to A všetko obecná čistička. Tam tak zatýka, že tam chytí elektriku. Že tu všetko padá, že sa nič nebudovalo, nič. Takže keď sa tu aj začne robiť len údržba, tak aj tak nebude vidieť, aj tak bude vyzerať, že aj tak sa tu nič nerobí, lebo aj tak to bude len údržba nutných vecí. Ale chvála Bohu, keď sa tá údržba spraví a že nepôjde to do takého, že to budú väčšie škody. Vieš, že možno, že s tou údržbou by sa veľa ešte zachránilo, že opraviť to kým to nie je. Len to treba robiť priebežne, no? Je to smutné, že keď sa niečo spraví skôr, keď sú nižšie ceny a porovná sa to s tým, že sa to má robiť potom neskôr, keď už ceny sú vyššie a že je to v poriadku, že sa to nespravilo vtedy, keď sa to mohlo spraviť za to lacnejšie, tak je to smutné. Ja by som to cvičilo, že by sa spravilo v tom. Dobre, nech sa páči ešte, chce niekto sa vyjadriť? Ešte taká možná moja poznámka, čo som Janke hovoril, tak do telefónu. Ešte nezabudnite jedna vec, že keď by boli nové voľby, nevieme kedy budú, tak to obdobie toho starostu nového alebo starostky nie je 5 rokov. Je iba to obdobie, dokedy boli vyhlásené štátom nové voľby. A viete, že niekto ide kandidovať so svojou kožou na 2 roky, no platí sa mu to. Viete, že nezačne ani svoj program, nezačne si robiť, lebo kým sa zaučí do toho, ako to tu funguje, chápete, čo myslím, že ešte to bude zaujímavé. Keď to po ňom chytí, tak to chytí v tom najhoršom období. Lebo viete, keď niekto ide niekde kandidovať, tak si na celé obdobie. Nie na krátke, lebo v tom len môže pohoreť a potom už nebude môcť pokračovať. Ešte je to taká, viete, že myšlienka, že aby ste si uvedomili, že preto je potrebné, že čím skôr budú boli lepšie tam aj také krajiny. komentáre, že sa už niekto nevie dočkať funkcie starostu ako trápne. Fakt. Dobre, ak nemáte žiadne otázky teda, takže by som ukončil tento bod, čiže všetci pod diskusiou, no a posledný bod je záver, tak veľmi pekne vám ďakujeme, že ste prišli v takomto hodnom zastúpení. Všetko dobre vám prajeme. A dúfajme, že samozrejme my ako poslanci, ako bolo povedané, keď prídete s nejakým otvoreným listom alebo s nejakým návrhom, tak ľudia my podpíšeme, nemáme s tým problém. Možno ukončiť na